Ďakujem, že ste tu dnes prišli. Takmer všetko, čo nás učia o dávnej histórii, nie je správne. Pôvodný človek, civilizácie a pyramídy. O pyramídach hovoria, že sú postavené v Egypte a v Mexiku. A to nie je pravda. Sú postavené na celej planete. U egyptských pyramíd hovoria o nich, že boli postavené ako hrobky pre faraónov. A to nie je pravda. Nie sú tam žiadne múmie v najväčších egyptských pyramídach. V 21. storočí ideme rozvinúť novú vedu. Pyramidológiu. Budeme hľadať pravdivé odpovede. Pyramídy v Gize, ako ich volajú, Cheopsova, Khafre a Meseren, boli dlho považované za najväčšie a najstaršie pyramídy na planéte. Egyptológovia 200 rokov tvrdili, že boli postavené faraónmi 4. egyptskej dynastie. Napriek tomu, zvonku nemôžeme povedať, kto ich postavil. A zvnútra môžeme vidieť megalitické prechody, ale žiadne maľby na stenách. Komnaty sú prázdne. Nie sú tam múmie, žiaden kráľovský nábytok, žiadne hieroglyfické symboly, žiadne nástroje, žiaden organický materiál. Žiadna, ani jediný dôkaz, kto, kedy, ako a prečo. Čas ukáže, že tieto tvrdenia egyptológov, ktoré podporili hollywoodske filmy počas posledných 80 rokov, sú najväčším podvodom v ľudskej histórii. Pozrime sa na veľké egyptské pyramídy. Dĺžka základne je 231 metrov. Dve strany 462. Delené výškou 147. Výsledok je 3,14. Číslo pi. Egyptológovia hovoria, že táto pyramída bola postavená pred 4500 rokmi, ale podľa historikov číslo pi ľudia objavia až od ďalších 2000 rokov. Až kým na ne neprídu antickí grécki astronómovia. Kto v skutočnosti teda postavil pyramídy? Podobne sa tu dá zistiť ďalšie dôležité číslo. 1,618. Zlatý rez. Taktiež vzdialenosť medzi našou planetou a Slnkom, vzdialenosť medzi našou planetou a Mesiacom sú zabudované do tejto pyramídy. Dávni Egypťania jednoducho nemali takéto poznatky. Idete na Gizskú planinu a vidíte tam veľa mušlí, ktoré pochádzajú zo Stredozemného mora, ktoré je vzdialené 300 kilometrov na sever. Naposledy, kedy more zaplavovalo túto oblasť, bolo pred 12,5 tisícmi rokmi a bolo to na konci poslednej doby ľadovej.
keď sa Otomania vlámali do pyramíd, našli mušle a piesok. To znamená, že pyramídy tam už boli pred 12 500 rokmi. Keď vidíme motívy na egyptských vázach spred 6 000 rokov, vidíme zvieratá, vtáky a pyramídy, ktoré tam v tom čase nemali ešte byť. Dokonca, keď sa ešte pozrieme ďalej hlbšie spätne do času, pred 8 000 rokmi, aj na týchto ilustráciách sú pyramídy. Takže musíme zmeniť egyptskú históriu. Ideme na juh, k Nubijskej púšti, a čo dnes Sudán. Je tam 224 pyramíd. Teraz, keď prejdeme po africkom kontinente, dostaneme sa na Sicíliu. Je tam 43 pyramíd. Majú 4 strany, sú ihlanovitého tvaru, sú všetky v rovnako postavenom tvare a nepoznáme, kto ich postavil. Ideme na západné pobrežie Afriky, Kanárske ostrovy, Tenerife. 104 pyramíd. Španielská vedecká spoločnosť tvrdila, že toto nie sú pyramídy. Povedali, že to sú iba hrby skál, ktoré vybudovali miestni farmári, keď čistili pôdu a pripravili ju na poľnohospodárskú výrobu. Ideme na východné pobrežie Afriky, Mauritius. Keď prejdete cez husté polia cukrovej trstiny, vidíte kamenné budovy. Keď sa vyšplháte na jednu z nich, uvidíte spolu 7 pyramíd. Oficiálne, podľa encyklopédie, tento ostrov nebol obývaný až do 15. storočia. A potom prišli bieli Európania. Ale Európania nikdy nestavali pyramídy, pretože tie boli postavené o mnoho skôr. Ja som napísal vedeckú správu o týchto pyramídach a poslal som ju vláde Mauriciu a navrhol som, aby sme ich spolu skúmali. Odpovedali mi, doktor Osmanagič, my nemáme pyramídy. Toto, čo vy hovoríte, že sú pyramídy, sú len hrby skál, ktoré tam nanosili miestni farmári, keď čistili pôdu od skál, aby tam mohli nasiať alebo zasadiť cukrovú trstinu. Takže, komu veriť? Vláde? Alebo vlastným očiam? Keď som bol na Mauriciu, mal som tlačovú konferenciu. Na ďalší deň najväčšie noviny na ostrove L'Express vytlačili veľkými titulkami. Bosniansky múdrák chce zmeniť históriu Mauricia. Tvrdí, že máme pyramídy. A my veľmi dobre vieme, že my ich nemáme. Majská civilizácia v Strednej Amerike, to sú štáty Mexiko, Guatemala, Honduras, El Salvador a Belize. Postavili takmer 100 000 pyramíd. 95% z nich je stále v džungli a sú pokryté nánosmi zeminy a vegetáciou. Čo vieme o civilizácii, ak 95% je ešte stále ukrytých pred našimi zrakmi? Táto pyramída v Tikal
je vysoká 94 metrov v severnej Guatemale. Bola považovaná za najväčšiu po dlhý čas. Ale potom, pred 12 rokmi, sa nové majské mesto El Mirador objavilo v strede džungle. Môžeme tu vidieť niektoré stavby, ktoré vyčnievajú a najväčšia pyramída 104 metrov vysoká je stále pokrytá vegetáciou. Ak by sa odkryla a vyčistila, mala by vyzerať takto. Palenque v mexickom štáte Chiapas je jedno z najkrajších majských miest. Je tam 25 pyramíd, ktoré boli očistené a rekonštruované. Ale pôvodne mesto malo 1229 pyramíd. A najväčšia je naľavo, stále pokrytá vegetáciou. Toto nie je len najväčšia, ale aj najstaršia pyramída v Palenque. Toto nemá logiku. Oni v škole nás učia, že predtým sme boli primitívni a dnes sme technologicky najvyspelejší, najinteligentnejší, najkrajší. Ale nie sme. Miesto evolučného pokroku máme cyklus po cykle po cykle. A mení to všetky naše učebnice. A existuje dôvod, prečo mexická vláda nemá v úmysle očistiť túto pyramídu. El Salvador, jedna z pyramíd tam, v meste El Chuatan, vyzerá ako prirodzený kopec. Avšak blízko základne vidíme schodisko. Ďalšia pyramída v El Salvadore, San Andrés, vyzerá ako prirodzený kopec, ale pod ním je krásna pyramidálna stavba. Západný Honduras, mesto Copan, najumeleckejšie majské mesto. V roku 1987 až 89 archeológovia z Hondurasu a Spojených štátov očisťovali pyramídu od stromov a objavili, že vo vnútri pyramídy bola 700 rokov staršia svätyňa, vynikajúco zachovaná, ktorú pomenovali Rosalila, pretože je červenej farby. Nad vstupom vidíme symbol slnečnej sústavy. Nad symbolom, ten biely, je symbol galaxie, majský boh, a medzi týmito dvoma, naľavo a napravo, naľavo a napravo, za týmto fešákom vidíme vozidlá, vidíme kolesa, karosériu, samotnú kabinu a vo vnútri vidíme tvár máju s veľkým nosom a vyčnievajúcou lícnou kosťou. Čo je to za odkaz? Hovoria nám, že oni medzi stredom našej slnečnej sústavy jazdili na vozidlách a skutočne ako mali takéto obrovské poznatky z astronómie. Májovia
tvrdili, že planéta Zem bola ich 7. misia. A keď ju splnia, pôjdu ďalej. Belize je najmenším stredoamerickým štátom. Väčšina pyramid tam je ešte stále v džungli. Niektoré sú čiastočne odkryté. Z 1000 miest a dedín iba 4 lokality sú prístupné verejnosti. V Peru, v južnej časti tejto úžasnej krajiny, je oblasť, ktorá sa nazýva Cavachi. 50 kilometrov na juh od známej oblasti Nazca Lines. Keď som tam bol pred niekoľkými rokmi, talianskí archeológovia mi povedali, že objavili 3 pyramídy, ktoré majú zužujúci sa ihlanový tvar. A pred 5 rokmi už hovorili o 34 pyramídach. Skutočne, kto postavil toto mesto pyramíd? Všetko, čo nám o tom hovoria, nie je správne. Hovoria nám, že tieto pyramídy postavila kultúra Nazca. Ale nikdy v histórii Peru nebola takáto kultúra s takýmto názvom. Neexistuje žiadne mesto s takýmto názvom. Hovoria nám, že má 1800 rokov. Oficiálne história Peru má 3000 rokov. Opýtal som sa ich, či našli nejaké organické materiály vo vnútri pyramíd. Povedali áno. Našli sme ženskú kosť, ktorá mala 4500 rokov. A moja ďalšia otázka bola, ako je možné, že máme kosť, ktorá má 4500 rokov vo vnútri konštrukcie, ktorá je podľa vás iba 1800 ročná. Potrebujeme zmeniť históriu Peru. V severnej časti krajiny, oblasť Tucumán, 200 pyramíd. Dnes sú v zlom stave. Vidíme zvislú eróziu, ktorú spôsobil dážď, búrky. Ale ak by sa očistil púštny piesok, čoskoro by ste našli steny, ktoré sú z pálenej tehly. Archeológovia hovoria, že táto štruktúra má menej ako 2000 rokov. Bez dôkazu. Ale otázka je, kedy tu boli tieto dažde? 7000 rokov je podnebie v tejto oblasti rovnaké. Suché, slnečné, je tam púšť, nie je tam žiaden dážď. Takže, kedy tam bol dážď? Pred 8000, 12000 rokmi? A kedy boli postavené pyramídy? Museli byť postavené ešte skôr. Musíme zmeniť históriu tejto krajiny. Severovýchodná časť, Huaca del Sol, pyramída Slnka, najväčšia pyramidálna stavba v Južnej Amerike. 150 miliónov tehál, ale to je iba tretina pôvodnej veľkosti. Keď prišli v 16. storočí španielskí dobyvatelia, prišli s jediným cieľom, aby našli vzácne zlato. Videli túto obrovskú stavbu a čo urobili? Posunuli, odvrátili rieku Moče ku pyramíde a táto odmyla z pyramídy celú tretinu. Napriek tomu, to, čo ostalo, je
také veľké ako 6 futbalových štadiónov. Oproti je ďalšia pyramída Mesiaca. Ďalších 150 miliónov tehál. Archeológovia hovoria, 3000 ľudí by potrebovalo 300 rokov, aby túto pyramídu postavilo. Projekty sa nezačínajú na 300 rokov. Okrem toho, pre 3000 ľudí potrebujete mesto. 100 000 obyvateľmi, aby uživilo týchto ľudí a desiatky tisícky domov. A všetko to tam chýba. Ďalšia záhada. Severné Mexiko, mesto Tula, zrekonštruovali iba 3 pyramídy v hlavnom meste Toltékov. Boli tam z 8. až 12. storočia tie pyramídy. Na vrchu jednej z pyramíd vidíme kamenné stĺpy. Toltékovia ich volajú Atlantídcovia. Hovoria, že prišli z východu, z červenej zeme krajiny. Východne od Mexika je stred Atlantického oceánu. Červená krajina je očividne sopečná pôda. A naozaj pred 12 000 rokov v strede Atlantického oceána bol obrovský ostrov, ktorý sa potopil pod hladinu Atlantického oceánu pred 12 000 rokmi. Na stĺpoch sú tváre. Každý stĺp má inú tvár, z inej rasy. Je tam černošská rasa, beložská, červená, žltá, hnedá. Z každého kontinentu. Ako Toltékovia vedeli o všetkých rasách v 8. storočí? Keď naše učebnice dejepisu hovoria, že neexistovala komunikácia medzi kontinentmi, až nadradení bieli Európania pod vedením Krištofa Kolumba preplávali na západ. Nuž, učia nás nesprávne. Komunikácia medzi kontinentmi existovala nielen tisícky, ale desiatky tisícky rokov. Pyramída Kukulkan v Čičenice, v Mexiku. Vidíte 4 schodiska na 4 stranách. 91 schodov majú. 4x91, 364. Keď pridáme ešte plošinu na vrchu, 365, čo je presne počet dní v našom solárnom kalendáre. V tejto pyramíde je zakomponovaná veľká astronomická múdrosť. Počas 2 dní a iba počas 2 dní v jarnú a jesennú rovnodennosť v marci a septembri vytvára slnko krásnu hru medzi tieňom a svetlom. Je to had plas, ktorý schádza. O 6 mesiacov vychádza. Podobná pyramída, ale tentokrát 10 000 kilometrov na východ. V Kambodži. Pyramída Kohker. 50 kilometrov na východ od Angkor Wat. Nepoznáme staviteľov. Pozrime sa na Kambodžu. Je to svätyňa v tvare pyramídy. Pozrieme sa na Guatemalu. Svätyňa v tvare pyramídy. Presne rovnaké.
Očividne tá istá stavebná firma ich postavila. Viac na východ, Južná Kórea, Andong, 3 kruhové pyramídy, ale je ich viac. Ale urbanizáciou a industrializáciou sa zničili. Najväčšia pyramída v Mexiku sa volá Cholula a je v štáte Puebla. Dnes vidíme, že je pokrytá nánosmi a to je presne to, čo Hernando Cortés videl v 16. storočí. Španielský dobyvateľ prišiel do mesta a písal španielskému kráľovi: práve som dobil prekrásne mesto so 400 pyramídami. Je to najkrajšie, samozrejme mimo Španielska. Rozhodol som sa zničiť všetky pyramídy a postaviť 400 kostolov. On zničil pyramídy a postavili 86 kostolov a všetky sú dnes v zlom stave. A na vrchu jediného kopca mesta postavil kríž. Neskôr sa tam postavila katedrála. V 19. storočí sa prišlo na to, že bol postavený na vrcholci najväčšej pyramídy. Monte Albán, Mexiku. Väčšina pyramíd je odkrytá. Niektoré ešte potrebujú viac peniazy. Pyramídy v Číne. 250. V strednej čínskej provincii. Všetky majú 4 strany a vynikajúcu orientáciu na svetové strany a všetky sú pokryté nánosmi a vegetáciou. Čínska vláda nedovolí archeológom, aby odkryli 20 najväčších pyramíd. Menšie áno. Aj ich môžu skúmať, ale tie väčšie nie. Prečo? Pretože veľké pyramídy sú staršie ako 12 000 rokov a sú postavené z pieskovca a žuly. Menšie pyramídy sú podradné. Sú postavené z hlinených teál a áno, patria presným čínskym cisárom. Takže opäť, staršie sú väčšie a sú nadradenejšie, neskoršie sú menšie a podradnejšie. V Bolívii máme veľký pyramidálny komplex Acapena pri jazere Titicaca. Dnes môžeme vidieť iba žulové kvádre. Žula je najsilnejší materiál. Je potrebné diamantových nástrojov na opracovanie žuly. Niektoré bloky majú tak rovné povrchy, ako by boli opracované laserom. A niektoré boli očividne obrábané. Podľa nemecko-bolívijského matematika a archeológa doktora Poznanského, ktorý strávil 20 rokov svojho života skúmaním pyramíd, majú 15 000 rokov. Takže kto mal diamantové kotúče, laser a stroje pred 15 000 rokmi? Zmenili sme históriu tejto krajiny. Najznámejšia pyramída v Mexiku, pyramída Slnka, pred 158 rokmi, pokrytá nánosmi, lesom, vegetáciou. Trvalo 75 rokov, kým sa ho úplne vyčistila. A takto vyzerá dnes. Impozantná, má 74 metrov výšku
keď na ňu lezú turisti, sú takí malinkí. Vyzerá to, ako keby stavitelia chceli sa dotknúť oblohy. Dĺžka strán 231 metrov, presne ako veľké egyptské pyramídy. V egyptských pyramídach máme zakomponované číslo pi 3,14 a toto je presná odmocnina pi. Výška tu presne dvakrát nižšia ako egyptská pyramída. 3 veľké pyramídy v Gize, Cheopsova, Khafren Mersera. 3 veľké pyramídy v Teotihuacane. Pyramída Slnka, Mesiaca a posledná. A pôdorys je presne ten istý. Hovoria nám, že medzi kontinentmi neexistovala komunikácia. A tu vidíme podpis toho istého architekta. Pyramídy na americkom kontinente v Spojených štátoch, nikto o nich nehovorí. Nie sú v učebniciach, ale máme viac ako 200 pyramíd Cahokia v štáte Illinois. Pri St. Louis. Najväčšia má plochu, ktorý je 12% väčší ako veľká egyptská pyramída. Všetko, čo nám hovoria o nich, je nesprávne. Oni ich volajú pyramídy Cahokia. Cahokia bol bezvýznamný indiánsky kmeň, ktorý prišiel do tohto regiónu v 17. storočí a nemal nič spoločné s pyramídami. V múzeu na mieste, ktoré stálo $25 miliónov, ukazujú primitívnych polonahých indiánov ako staviteľov. Hovoril som s archeológom na tom mieste. Opýtal som sa ho, či robia nejaké vykopávky. Povedal, že nie. Je príliš to drahé a je ťažké získať povolenie. Príliš drahé? Pre jedinú veľmoc na svete? Tu to niečo nesedí. Potrebujeme zmeniť históriu aj tejto krajiny. Preto vďaka pyramídam. Taliansko. 5 pyramidálnych komplexov. Najväčšia Monte Vecchia. 3 sú pokryté vegetáciou. Ich pôdorys je ten istý ako v Mexiku alebo ako u egyptských pyramíd. Západný ostrov Javy v Indonézii, kopec svetla. Doktor Danny Hillman objavil pyramídu, ktorá mala 100 metrov výšku. Od 3000 až po s rôznymi vrstvami, ktoré sa datujú spätne 3000 až 23 000 rokov dozadu. Vo vnútri je pyramidálna štruktúra, ktorá je dole hlavou. Španielské mesto na severe Španielska Palencia má 3 pyramídy, ktoré sú kruhové. Výška najväčších dvoch presne rovnaká 84 metrov. Samozrejme, katolícky cirkev navrch postavila sochu a cirkev to zahradila, takže nikto nemôže ísť ani do tunelov v pyramídach. V 1977 podnikateľ zo Chicaga si staval svoju rezidenciu a použil egyptské pyramídy v pomere 1:9. 9 krát menšie.
Má 6 poschodí. Je to štvorstranná pyramída, 52 stupňov, orientácia na svetové strany. Keď končil túto pyramídu, keď ju pokrýval zlatým plechom, v tom čase to stalo $1 000 000, on to stával na pozemku, ktorý bol ílovitý. Íl neprepúšťa vodu, ale on videl, že voda ako si vyvierala na povrch. Keď ukončil stavbu pyramídy, okolo nej mal obrovské umelé jazero. Takže pyramída má svoje sily. Funguje ako vodné čerpadlo. To je jedna zo síl alebo moci, ktorú pyramída má. A keď si uvedomíme, že keď boli postavené egyptské pyramídy, Níl bol 80 metrov bližšie k pyramídam a kanálmi sa voda prinášala k pyramídam, privádzala. Pyramídy teda nemali nič spoločné s hrobkami pre faraónov. Toto je bosnianská pyramída Slnka v stredobosnianskom meste Vysoko. Toto mesto má 20 000 obyvateľov. Pred 11 rokmi som do Vysoka prišiel prvýkrát. Nie kvôli pyramídam, ale aby som navštívil miestne múzeum. A potom som videl toto. A som sa na to díval. 4 strany. Trojuholníkový tvar, uholné kamene, ten istý sklon zo spodu k vrchu a presne 4 strany sa stretávajú hore v ihlane. Geometricky to bola pyramída. Zobral som kompas mi ukázal sever, juh, východ, západ. Pre mňa to stačilo. Skúmal som pyramídy, alebo skúmam ich 25 rokov a vedel som, že väčšina je pokrytá vegetáciou. A okamžite som vedel, že toto bola umelá stavba, pokrytá zeminou. Takže, aby sme mohli hovoriť o pyramídach, potrebujeme pre nich vybrať vedecké kritéria, podľa ktorých sa definujú, aby sme vedeli sa rozhodnúť, či ide o pyramídu alebo nie. Samozrejme, prvé kritérium musí byť geometria. Toto je pyramída Slnka v Bosne. Má tam tú geometriu, má 4 strany, je trojuholníkového tvaru. Alebo pozrieme sa, ako vyzerá z vtáčej perspektívy. Tam geometria, sú tam uholné kamene, hrany. Pod metrom pôdy roh. Umelé stavebné materiály. V Peru hlinené tehly. V Guatemale opracované sopečné kamene. V Mexiku pieskovec a žula. V Egypte žula a v Bosne tiež vidíme stavebný materiál. Keď sme odstránili meter zeminy, videli sme bloky, ktoré mali 7 tón.
vedľa seba. Zobrali sme vzorky, poslali sme ich 7 inštitúciám a všetky nám povedali, že je to betón. Umelo vyrobený betón. Betón v 21. storočí má tvrdosť na rozmedzi od 10 do 60 megapaskalov. Tento od 73 do 134 megapaskalov. Dvakrát lepšia kvalita. Očistili sme tisícky tón betónu. Takže ak zmeníme zelenú farbu na pôvodnej fotke a zameníme ju za hnedú farbu, toto by sme mohli dostať. Obrovskú betónovú pyramidálnu stavbu. Prvok číslo 3. Orientácia strán. V Egypte, v Číne, Kahokii, Peru strany sú orientované na sever. Kozmický sever, ktorý je pevný. Magnetická strelka sa pohybuje okolo neho. Najlepšiu orientáciu mali zatiaľ egyptské pyramídy. Odchýlka od dokonalého severu 0 stupňov 2 minúty. Odchýlka u bosnianskej pyramídy Slnka 0 stupňov 0 minút a iba 12 sekúnd. Najpresnejšia na planéte. Rohy. Prístupová plošina. Plochý vrchol. V minulosti všetky pôvodné pyramídy mali ešte malú pyramídu na vrcholci. A v Číne, v Egypte a v Bosne sa našli. A vždy boli z lepšieho materiálu, napríklad žulo, zo žuly pokrytej zlatom alebo kryštálom. Vnútorné komory, vnútorné chodby a miestnosti vo vnútri pyramíd. Mali by sme mať 7 úrovní tunelov podľa radioanalýzy od hĺbky 5 do 500 metrov a sú rozmiestnené ako špirála. Je v nich veľa komôr. Prvok číslo 5, podzemné tunely. Sú pod egyptskými, čínskymi aj mexickými pyramídami. V Bosne máme najrozsiahlejšiu sieť tunelov a v porovnaní s akoukoľvek pyramidou na svete. Prvok číslo 6 je voda. Nad zemou, nad povrchom máme dve veľké rieky. Máme tam rieku Fornica a rieku Bosna. A Bosna je najväčšia bosnianská rieka. A je tam veľa podzemných vodných tokov. Prvok číslo 7, posvetná geometria. Číslo pi je prvkom posvetnej geometrie. Číslo phi je prvok posvetnej geometrie. To sú iracionálne čísla, nikdy nekončia. Pi 3, a teraz pre prekladateľa, to nemusíte prekladať. 3,14,1,5,9,2,6,5,3,8,8 a tak ďalej. Nekonečné. Pre dávnych staviteľov to boli iracionálne čísla. Oni pre nich znamenali život, alebo živé boli. Keď tieto
čísla zakomponujete do pyramídy, odkaz je, že pyramídy žijú. Ďalej je to rovnostranný trojuholník s uhlom zvierajúcim 60 stupňov. Je to dokonalá geometrický tvar. Vrchol pyramídy Slnka, vrchol pyramídy Mesiaca. Medzi nimi vzdialenosť 2180 metrov. Rovnostranný trojuholník. Dokonalý geometrický tvar. Vo vnútri tohto trojuholníka je ďalší. V trojuholníku je posvetná geometria. Posvetná geometria sa rovná pohybu energie. Pozrieme sa na stred, priesečník a potiahneme tieto linky ďalej ku prirodzeným geografickým tvarom, až tam, kde sa priamka stretne s riekou. Máme tu kvet života. Niekto sa díval na údolie z hora a robil projekt pyramídy, aby získal pohyb energie. Prvok číslo 8. Astronomické vlastnosti. Letný slnovrat, ktorý zvyčajne je 22. júna, tohto roku bude 20. júna, a tesne pred západom slnka vytvára tieň pyramídu. A naľavo je trojuholníkový priečelie pyramídy Mesiaca a tieň sa dotýka základne pyramídy Mesiaca a výška tieňa je presne rovnaká ako výška pyramídy Mesiaca. O 2 mesiace neskôr, keď sledujeme tieň pyramídy Slnka, pohybuje sa smerom na západnú stranu pyramídy Mesiaca. A pri západe Slnka tieň prekrýva pyramídu Mesiaca. Vrchol sa prekrýva s vrcholom pyramídy Mesiaca. Je to geniálne. Postavili najprv pyramídu Slnka. Potom sledovali pohyb tieňa. Pri západe Slnka si poznačili miesto, kde budú stavať pyramídu Mesiaca a podľa výšky tieňa určili výšku pyramídy Mesiaca. Prvok číslo 9. Energia, alebo miesta, ktoré sú energeticky silné. Pod pyramidou Slnka v Bosne máme ložisko železnej rudy alebo železnú platňu. Prečo železo? Pretože tvorí elektromagnetické pole. A máme tam veľa kryštálu. A prečo kryštálu? Pretože kryštál prijíma a zväčšuje energiu. Máme veľa podzemných vodných tokov, pretože sú tam uvoľňované negatívne jóny a keď máme dva vodné toky paralelne tečúce v rôznych výškach, medzi nimi sa tvorí elektrické pole. Plus máme tam ešte prírodzený magnetizmus, takže oni našli miesto, kde je veľa prírodzených zdrojov energie a umiestnili pyramídu na dne. Prečo? Aby ťahali tú energiu ako pyramída v Chicagu a aby znásobili jej účinok. Takže ak máme
týchto 9 vedeckých prvkov splnených, čo je výsledkom? Výsledkom je energetický jav alebo energetické javy. Ako tieto meriame? Existujú metódy. Britský vedec Dr. Harry Oldfield vyvinul špeciálnu kameru, ktorá sa nazýva PIP kamera, s ktorou dokáže nafilmovať bioenergetické polia, ktoré nie sú viditeľné voľným okom. Takže toto je prirodzený kopec v Bosne. Je to kopec, ktorý je strmý a toto sú energetické polia, zelené, modré, červené, zelené, červené a sú vodorovné a statické, nehýbu sa. Toto je dedina v západnom Srbsku a toto sú energetické polia. Zelené, modré, červené a tak ďalej. Všetky vodorovné. To je prirodzené prostredie. Toto je kopec Avala pri Belehrade a opäť tu vidíme vodorovné polia. A toto je bosnianská pyramída Slnka 2015. Všetky polia sú zvislé. 2007 všetky polia sú zvislé. 8 rokov filmujeme pyramídy v Bosne priebežne. A tieto polia sú vždycky zvislé. Prečo? Pozrime si film. Pyramída. Zvislé polia. Vo vnútri pyramídy červená farba. Energia sa tam znásobuje. Všetko je plné červenej energie. Energia sa uvoľňuje cez vrcholec a naráža na vodorovné polia a tým sa stávajú zvislé. A my filmujeme tieto polia celých posledných 8 rokov. Polia sú vždycky zvislé. Čo to znamená? Že pyramídy sú energeticky aktívne priebežne. Energia tečie priebežne. Napravo je mesto Vysoko. Má vodorovné polia. Naľavo bosnianská pyramída Slnka. Aktívny energetický stroj. Zvislé polia. V 2011 bosnianská pyramída Mesiaca. Zvislé polia. 2015 to isté. Dračia pyramída 2015 zvislé. Pyramída lásky zvislé polia. Svätyňa Matky Zeme zvislé polia. Takže všetky pyramídy sú aktívne. Dvaja poprední ruskí geofyzici z inštitútu Schmidt, profesor Chavroškin a Ciplakov, 2 roky merali a prišli na to, že bosnianské pyramídy sa rovnajú egyptským, čo sa týka tvaru, ale pyramída v Bosne nie je
postavená z kompaktného materiálu. To znamená, že je postavená od zeme vyššie a vyššie a z hora, keď sa pozrieme po 285 metrov nižšie, existuje tam sieť tunelov. Výsledkom je, že máme najväčší vedecký objav najväčšej pyramídy na svete. A to bolo, kedy pripustili mne ako zahraničnému členovi Ruskej akadémie prírodných vied, čo nám hovorí vedecká komunita a Wikipédia o bosnianských pyramídach. Wikipédia. Bosnianské pyramídy sú pseudoarcheologické tvrdenie, ktoré propaguje Sam Osmanagič. Tieto kopce sú prirodzené a je to podvod. Najvýznamnejší egyptolog Zahi Hawass z Kaira: nie je možné, aby ľudia dokázali pohnúť 40-tonovým materiálom. Britskí archeológovia, zvlášť doktor Mike Hayworth, je to riaditeľ Rady britských archeológov a nemecký profesor, prezident Nemeckého archeologického inštitútu, pán Parzinger. Je to krutý podvod. Nemá miesto vo svete skutočnej vedy. Alternatívny vedec, doktor Robert Schoch z Bostonu. Žiadne pyramídy vo Vysoku. Osmanagič začal projekt kvôli svojej budúcej politickej kariére. A povedal to v roku 2006. Takže už je tomu 10 rokov. A ja stále nie som v politike. Andrew Collins z Anglicka nikdy nebol v Bosne. Som extrémne skeptický. David Hatcher, nie som presvedčený. Graham Hancock, nie je to dobrý dôkaz stratenej civilizácie. Možno, že tá civilizácia nie je stratená, možno má pravdu. Takže, aký je s nimi problém? Keď sme práve dokázali 10 vedeckých argumentov, im na tom nezáleží, pretože oni iba poskytujú vyjadrenia, poskytujú svoje názory, hovoria, že je to nemožné, sú skeptickí. Oni nečítajú tieto vedecké argumenty. Nie sú vedci. Ich názory nie sú podstatné vo vede, iba tvrdé vedecké fakty obstoja. V roku 2006 sme začali vykopávky v Bosne. Odstraňovali sme nánosy hliny a našli sme betónové bloky. A tu vidno našu typickú bosniansku produktivitu. Máme jedného chlapíka, ktorý pracuje a stovky ľudí, ktorí pozerajú. A okrem toho, jeden chlapík ešte k tomu aj reční. Toto je len 11 rokov po strašnej vojne v Bosne. Hospodárstvo krajiny je stále zničené. Takže bolo by logické, že by každý podporil tento obrovský objav, prvé európske pyramídy a dokonca najväčšie na planete. Šanca pre
cestovný ruch a hospodárstvo. Možno v normálnych krajinách. V našom prípade archeológovia z univerzity v Sarajeve na nás zaútočili. Povedali, my v Bosne nemáme žiadne pyramídy. Kurátori Národného múzea zo Sarajeva hovorili, my sme nemali faraónov v Bosne. Preto nemôžeme mať pyramídy. Iba demonstrovali svoj nedostatok vedomostí, ktorý patrí do 19. storočia. V roku 2005 som založil neziskovú nadáciu, pretože vláda, agentúry, múzea, archeológovia, nikto so mnou nechcel spolupracovať. Dostali sme povolenia a oznámili sme, že v apríli 2006 začíname s vykopávkami. V marci v tom roku 23 bosnianských archeológov, geológov, historikov a kurátorov múzeí podpísalo petíciu a žiadalo v nej vládu, aby pozastavila vykopávky. Dokonca ešte skôr, ako začali. Ak je pyramída pokrytá zeminou, ako dokážete, čo je pod tou zeminou, keď nezačnete kopať? Oni mali dôvod sa obávať. My sme začali kopať. Bosniansky premiér prišiel na miesto vykopávok, videl tie obrovské bloky a povedal, toto je umelo vyrobený betón. Videl tisícky ľudí. On povedal, toto je dobre pre cestovný ruch. Pán Osmanagič, kopte ďalej. A neobávajte sa žiarlivých vedcov. Tak sme kopali. Ale oni požiadali o pomoc doktora Anthonyho Hardinga, vedúceho Európskej archeologickej asociácie. Takže on začal písať proti nám. Niektoré z týchto článkov sa dajú ešte stále nájsť na internete. A zorganizoval druhú petíciu, podpísanú svojimi priateľmi, poprednými archeológmi z Nemecka, z Francúzska, z Veľkej Británie, zo Spojených štátov amerických. Žiaden z nich najprv neprišiel do Vysoka, iba to je podpísali, že v Bosne neexistujú pyramídy, že nemáme žiadnych odborníkov, že ničíme jestvujúce archeologické miesta, že je to najväčší podvod. A všetko bez jediného dôkazu. A oni sa nazývajú poprední archeológovia. Je toto veda? Bosnianská vláda odmietla druhú petíciu a my sme pokračovali v prácach. A potom poslali listy Národnej európskej asociácii v Nemecku, v Taliansku, v Slovinsku, Chorvátsku, Francúzsku s požiadavkou bojkotovať projekt, aby tam neposlali svojich archeológov na miesto bosnianských vykopávok. A naozaj v roku 2006 nemali sme žiadnych archeológov z Bosny, z Európy. Povedal som, OK. Išiel som do Egypta a požiadal som ich odborníkov, aby prišli. Prvý prišiel doktor Ali Barakat. Má 40-ročnú prax v archeológii a geológii. Napísal knihu o egyptských pyramídach. Bol v National Geographic. Strávil v Bosne 42 dní, dokonca ešte objavil jednu z pyramíd a napísal vedeckú správu,
ktorú prečítal na tlačovej konferencii v Sarajeve v 23. júna 2006. Bosnianská pyramída slnka je človekom vytvorená pyramída. Veľká podpora pre nás, facka pre nich. V tom istom dni bol odoslaný list z Národného múzea jeho šéfovi, doktorovi Zachichovi Havasovi, a ona hovorí, váš človek bol v Bosne a on potvrdil, že tam sú pyramídy, ale to je nemožné. Musíte urobiť všetko preto, aby ste ho zastavili. O 2 dní neskôr, 25. júna, sa v Kaire konalo stretnutie medzi Ministerstvom kultúry, Ministerstvom cestovného ruchu a vrchnou radou pre staroveké veci. Jediná téma tohto stretnutia boli účinky objavu bosnianských pyramíd na cestovný ruch v Egypte. Je rok 2006. 2 roky pred poslednou hospodárskou krízou. Každý má peniaze, každý cestuje. Egyptské pyramídy navštívilo 15,5 milióna turistov a nechali v egyptskom hospodárstve 20 miliard dolárov. Väčšina turistov je z Európy. Teraz si predstavte, 20% turistov menej. Miesto do Egypta by prišli do Bosny, ktorá náhodou leží v Európe, 20%, 4 miliardy dolárov. Objavenie bosnianských pyramíd nie je miestna záležitosť. Je to celosvetová, vedecká, hospodárska, politická záležitosť. Po stretnutí Zachich Havas predstúpil pred reportérov a povedal, v Bosne nie sú pyramídy. Tie takzvané betónové kvádre sú prirodzené kvádre. Ali Barakat nie je odborník na pyramídy a Osman Agić má halucinácie. Doktor Barakat sa vrátil do Kaira na ministerstvo geológie, kde kedysi pracoval. A oni ho prepustili odtiaľ. Pretože sa opovážil povedať svoj vlastný vedecký názor. Bez toho, aby sa najprv poradil so svojimi nadriadenými. My sme civilizácia, ktorá je postavená na strachu. Čo poviete? A čo sme my urobili? My sme naďalej mali halucinácie. Otvorili sme projekt pre dobrovoľníkov z celého sveta. Poprvýkrát v histórii bol projekt takéhoto rozsahu, kde participovali neprofesionáli, ale takí, ktorí chceli byť súčasťou histórie. Takže o 10, o 20 rokov môžu povedať, áno, bol som tam. Nikdy som nevidel také nadšenie pre archeológiu. Pomáhali nám odstraňovať pôdu z najväčšej pyramídy na planéte. Ale temné sily nikdy neutíchajú. Štátna komisia vo vláde
ľudia, ktorí podpísali proti nám petíciu, keď videli, že my získavame dôkazy, zmenili zákon a tento nový zákon vyhlásil celú pyramídu za chránené územie. Na vrchu je malá pevnosť. Dnes je to už zrúcanina 20 na 40 metrov. Oni 96-7 krát zväčšili túto oblasť okolo tejto pevnosti a podľa zákona ju vyhlásili za chránené územie. Takže toto je politika. No a my sme požiadali na povolenie pracovať v chránenej oblasti a zamietli nám ho 3-krát Federálnym inštitútom pre pamiatky, ministerstvom kultúry 2-krát. Tento pán povedal, kým som ja ministrom, nikdy nezískajú povolenie alebo prostriedky. Ale my sme stále pracovali. Novinári, časopisy, denníky písali proti nám. Viceprezident komunistickej strany, dneska sa to volá sociálni demokrati, sa nám verejne smial. Geologická spoločnosť vydala vyhlásenie, neexistujú pyramídy, bez jedinej skúšky. Bosnianskí archeológovia proti nám. Akadémia vied vydala varovanie svojim členom, aby nešli do vysoko a aby nenavštívili tzv. Pyramídy. Takže čo urobíte, keď váš minister je proti vášmu projektu? Tak ho ukončite. Čo urobíte, keď komisie a inštitúty a novinári a politické strany a geologické a archeologické spoločnosti a akadémia vied, keď sú všetci proti vám? Keď Európska archeologická asociácia je proti vám, poprední profesori z Francúzska, z Nemecka, z Anglicka sú proti vám, poprední americkí antropológovia sú proti vám. Najmocnejší egyptológovia na svete sú proti vám. Ich nástroje, Wikipedia, National Geographic, všetci sú proti vám. 99,9% normálnych ľudí by sa vzdalo. Ale vzdáte sa svojich šľachetných cieľov? Vzdáte sa svojich vedeckých argumentov? Vzdáte sa svojich snov? Nikdy sme sa nevzdali. Dokonca sme zažalovali vládu. Dali sme ju na súd. O 4 roky neskôr sme získali rozhodnutie súdu, ktoré povedalo, že to, čo urobila vláda, nebolo v súlade so zákonom. Poprvýkrát malá nevládna nezisková organizácia vyhrala proti všemocnej vláde. A išli sme naspäť k pyramíde Slnka a pozvali sme ešte viac dobrovoľníkov, ktorí nám pomáhali odkrývať viac z tejto pyramídy. Pozrime sa, ako to vyzeralo v skutočnosti.
Prišiel som z Illinois. Je tu veľa ľudí z Egypta, z Mexika. Ja som sa dozvedel o všetkých energetických javoch a v duši som cítil, že by som tu mal prísť. A dnes očisťujeme severnú stranu. Toto je práca predchádzajúcich skupín. Väčšina ľudí nerozumie, prečo prichádzajú dobrovoľníci, starí a mladí z Brazílie, z Anglicka, z Kanady, z Nórska. Nerozumejú, prečo ľudia, ktorí majú doktoráty, ktorí sú kapitáni výletných lodí, ktorí sú vyšetrovatelia, nerozumejú, prečo s nami kopú. Ľudia ako Hancock ich volajú, že sú konverti. Ale my sme získali takýchto až cez 2200 konvertovaných dobrovoľníkov, ktorí nám pomohli očistiť obrovské betónové kvádre, stovky tón betónu, 45 stupňov celou cestou k vrcholu. Ďalší betón. Pyramída mesiaca je iná. Má je inak naprojektovaná a je terasovitá. A je z opracovaných pieskovcových kameňov. Prvý, druhý, tretí rad. A keď sme tu začali vykopávky, ľudia ako Šok a ostatní ich pohodlných kancelárií, ktorí hovorili, že v Bosne nie sú pyramídy, všetko je to prírodzené. Skutočne matka príroda toto vedela vytvoriť na všetkých 6 stranách, vytvoriť takéto bloky a takto ich dokonale položiť a dokonca matka príroda vyrobiť schody. Urobte si z toho vlastný záver. Pyramída mesiaca 190 metrov vysoká. Cheopsova pyramída 147. Niektoré ďalšie 220. 46 očistených častí. Všade, kde sme kopali, sú terasy, pravouhlé stavby, vzvislé steny, viac ďalších teras, schody, opracované bloky, plošiny, ďalšie schody. Obrovská umelá kamenná stavba v tvare pyramídy s dokonalou orientáciou na západ, na východ, na sever a na juh. Na vrchu pyramídy mesiaca, keď sme odstránili meter nánosov, našli sme prvú terasu, druhú terasu, tretiu terasu a potom sme očistili, potom sme vyrezali otvor, aby sme videli profil a videli sme prvý rad blokov 10 cm nánosov ílových, ktoré boli spojivom, ďalší rad 10 cm spojovacieho materiálu. Dávni ľudia boli múdri. Oni vedeli a poznali vlastnosti prírodzených stavebných materiálov. Poznali, že íl je dobre spojivo, ale tiež je odolné vode a je tepelným izolantom a je zvukovým izolantom a dodáva flexibilitu celej štruktúre. V prípade zemetrasenia táto stavba nespadne, sa nezrúti, ona sa hýbe.
Ešte to bude dlho, ešte aspoň 30 minút, takže posunieme celý program. Takže, preto používali tieto materiály. Pyramída mesiaca na úpetí, veľké platne, potom stredne veľké, malé. Veľké, stredne veľké, malé. Máme tu Fibonacciho postupnosť. Posvetná geometria. Geológovia vidia il a hovoria, že to je prirodzená sedimentácia. No tak moment. Čínske pyramídy, keď sa odstránila vegetácia, 90% je il. Podzemné tunely, 80% je il. Taktiež sú tam aj tehly a pieskovec, ale zvyšok je il. Ako je možné, ako je to možné? Tento il je starý 12 až 15 tisíc rokov, ale celá konštrukcia je o mnoho staršia, pretože pod betónom medzi prvým a druhým radom sme objavili organický materiál. Skamenený list, ktorý sa tam dostal počas výstavby. Urobili sme karbonovú rádiovú skúšku, uhlíkovú, a vek je 29 200 rokov. Plus minus 400 rokov. Takže sa vraciame v čase 30 000 rokov dozadu. Čo sa vtedy dialo? Podľa archeológov nič. Boli všetci primitívni a jaskinní ľudia. Skutočne? Yonaguni ostrovy v Japonsku pred 20 rokmi. Tam sa našli tieto bloky a potom sa našlo 13 miest pod vodou s megalitickými kameňmi a svätyňami. Japonskí historikovia hovoria, to je všetko prirodzené. No, čo je s vami? 80 metrov pod hladinou mora. Kedy bolo naposledy more nižšie o 80 metrov? Počas poslednej doby ľadovej, pred 12 500 rokmi. Zmenili sme históriu Japonska. Baalbek v východnom Libanone, 1250 tonový blok. Ešte pred 15 rokmi náš najväčší žeriav dokázal dvihnúť 350 tón. A tu je 4-krát ťažší balvan, dokladujúci o mnoho vyspelejšiu civilizáciu z minulosti. V roku 2008 sme mali prvú vedeckú konferenciu v Bosne a vedci, ktorí sa na nej zúčastnili, potvrdili, že máme tu archeologický jav. Jeden z profesorov povedal, že je najväčšia na svete. Tento profesor z Buffalo State, New York, povedal, musíme zistiť, kto postavil bosnianske pyramídy. Nemecký archeológ našiel keramické pyramídy 3 kilometre od týchto veľkých pyramíd. Neolitický človek, ktorý videl veľké pyramídy, robil umelecké napodobeniny. V roku 2011 bola ďalšia konferencia, v roku 2012 ďalšia, v roku 2013, 14. Viac ako 100 odborníkov povedalo, nie len je toto pyramída, ale potrebujeme zistiť, aký bol jej účel. Archeológovia nám nepomôžu. Nikto ich neučí o skutočnom účele pyramíd. Tak sme požiadali o pomoc odborníkov na energetické javy. Toto je fyzik Slobodan Mizrak, ktorý meral elektromagnetické polia na priľahlých kopcoch a neboli žiadne anomálie, nenašiel žiadne odchýlky.
na vrcholku slnečnej pyramídy v priemere 4 metrov nameral magnetické pole 24 kHz silné. Keď odstúpil z tohto priemeru, žiaden elektromagnetizmus tam nebol. Keď sa vrátil, tak tam ten elektromagnetizmus bol. Čiže elektromagnetizmus vychádza dohora ako lúč. O 3 mesiace bol tento jav potvrdený elektrotechnickým inžinierom, opäť 28 kHz a neskôr zvukovým inžinierom Heikki Salmeinenom z Fínska a profesorom De Bertolim z Talianska. Keď ste vo vede a máte 4 nezávislé týmy, ktoré prichádzajú v 4 rozličných časoch, ktorí si prinesú vlastné vedecké prístroje a všetci získajú tie isté výsledky. Volá sa to nezávislé vedecké overenie javu. Ktorého javu? Tohto. Energetického lúča, ktorý vychádza z vrcholka pyramídy Slnka, ktorý má priemer 4,5 metra a má 28 kHz, je sústredený a je priebežný počas celého roka, všetkých ročných období. Matka príroda nerobí takéto kopce, ktoré majú 4 strany, ktoré sú pyramidálneho tvaru a majú energetický lúč. Ale robia to inteligentné tvory. Nie len, že to je najväčšia pyramída na planete, ale je aj najstarší energetický stroj, ktorý priebežne a stále je činný 30 000 rokov. Ako prvé perpetuum mobile na svete. A potom sme odmerali silu tohto signálu na Zemi vo výške 3 metre a vo výške 6 metrov. A za každým, keď sme dvihli anténu, sa signál zosiľoval. Fyzikovia tomu neverili. Vraveli, ale takto naša technológia nefunguje. Pretože naša hercovská technológia, čím bližšie idete k zdroju energie, tým je silnejší. Ale keď odchádzate, slabne. Ale keďže v Bosne je všetko hore nohami, naše pyramídy fungujú inak. Čím idete ďalej, je to silnejšie a silnejšie a silnejšie. Povedzme, že ide o nehercovú technológiu. V 21. storočí nemáme nehercové vlny, ale chlapík, ktorý sa narodil 200 km od pyramíd, robil vo svojom laboratóriu v Colorado Springs s touto technológiou v roku 1899 a volal sa Nikola Tesla. On vynašiel transformátor a pomocou neho vysielal energetické lúče z jedného konca svojho laboratória na druhý 18 metrov. A dokázal nimi rozsvietiť žiarovky. A urobil aj posledný pokus, prv než mu laboratórium podpálili. Poslal energetický lúč do ionosféry okolo planéty. Energetický lúč sa odrazil, prišiel naspäť dole do Colorado Springs. O mnoho silnejší, nehercový jav. A on rozsvietil 10 000 domov. Poprvýkrát v našej civilizácii jeden vedec dokázal, že čistá energia je možná. Že nekonečné množstva tejto energie sú možné.
že nehercový jav je možný. Že bezdrôtová preprava je možná. A v konečnom dôsledku, že energia zdarma je možná. Prijali americké korporácie tento objav? Samozrejme, že nie. Ako by JP Morgan, ktorý financoval prácu Teslu, predal energiu zdarma a ako by na nej zarobil? Miesto toho odňal Teslovi dotácie a začal investovať tieto prostriedky do vodných, tepelných a jadrových elektrární, pričom sa mnoho peňazí míňalo na prepravu cez drôty zo stratou 20 až 30% a predával to ľuďom za veľa peňazí. A tomu hovoríme ziskové hospodárstvo. Ale nastane deň, kedy budeme všetci čerpať energiu zdarma. A to bude prvý pilier slobodnej spoločnosti. A druhý pilier bude voľný tok vedomostí. A na týchto dvoch pilieroch postavíme spoločnosť slobodných mužov a slobodných žien. Amen.